Ahojte, vítajte pri novom videu, kde sa budeme lúčiť s týmito spotrebovanými produktmi. Takže mám tu, vidíte, kopu, tento celý kufríček, do ktorého dám. A ešte tu mám pred sebou na stoličke vedľa ďalšiu kopu, ktorá sa mi už tu nezmestila. Už som tie bye-bye produkty potrebovala nakrútiť, lebo naozaj už sa toho potrebujeme zbaviť. Budem pokračovať v tom, v čom sme začali v minulých bye-bye produktoch, čiže pri každej skincare sa tu potom vedľa mňa, ja sa trošku potom posuniem, objaví takéto okienko a tam vám potom rozpíšem také tie pozitívne ingrediencie a trošku také negatívne, aby ste vedeli aspoň tak zhruba, že čo obsahuje tá skincare a či je to vhodnejšie pre vás, alebo či je to pre vás viac menej nevhodné. Takže, ups. Už tie produkty nepadajú do krabice, ktorú mám pripravenú, takže nebudem zdržiavať, video bude určite dlhé, takže poďme na to. Začnem vlasovou kozmetiku, mám tu 5 produktov na vlasy, takže to prejdeme pomerne rýchlo. Začnem týmto šampónom od Uriage, ja som na ňo písala aj recenziu, tuším. Veľmi dobrý šampón na lupiny, je vhodný aj na masné vlasy, nejak mi viac nezmasňuje tú pokožku vlasov, skvelá toto odporúčam. Potom tu mám tento set od Alciny, ktorý sa volá Ganz Schön Lang, toto je šampón a toto je kondicionér. Nie sú síce proti lupinám, ale nejak mi tie lupiny nezhoršovali a musím povedať, že naozaj tieto produkty spolu, keď ste používali, tie vlasy boli také úžasné. Ja som teraz dala aj vyskúšať priateľovi, lebo chcel som mi vlasy, že mám mu niečo dať. A tiež si chválu hovorím, že on ani nevie, že či to je drahý šampón, ale lacný, ale že toto, čo som mu dala na vlasy, že to je perfektné. Čiže keď niečo môj chlap pochválí, tak to naozaj stojí za to, pretože má tiež dlhé vlasy. Takže tiež vyhodnotiť tieto veci, takže toto na odporúčam a určite mu potom kúpim ešte druhú řadu, lebo toto potom asi od polovičky dopotrepoval on. Šampón od Dove, tento je Intensive Repair Shampoo. Tento bol skvelý, pokiaľ máte také už trošku zničenejšie končeky, suché. Tento je naozaj taký veľmi hydratačný. Tiež nie proti lupinám, ale naozaj pokiaľ potrebujete veľmi zregenerovať tie vlasy, tak toto narobilo dobrú prácu. A poslednú vec na vlasy je to značky Dr. Santé Aloe Vera Maska. Je to 300 ml balenie. Ja tieto veci od Dr. Santé mám rada. Sú naozaj cenovo dostupné. Viete ich nájsť, myslím, že v tejto drogerii. A naozaj vo svojej cenovej kategórii sú topka. Že ich mám veľmi rada. Mala som už aj makadamiovú, aj keratinovú radu. A všetky sú skvelé. Ešte akú som mala radu. Asi len tieto tri, čiže ešte aj Aloe Vera. Odporúčam určite. Teraz sa rýchlo vrhneme na telovú kozmetiku a potom pôjdeme na skincare a mám tu veľa sprcháčov. No, toto je taký zvláštny sprcháč, je to Foamy a je to takáto hubka, ktorá vo vnútri obsahovala, teraz už neobsahuje mydlo. Čiže vy stačí, keď si túto vec vezmete, navlhčíte, tak napeníte a potom sa iba s týmto umývate. Toto je skvelé na cesty skôr, aby ste nemuseli si brať nejaký veľký sprchový gel a ešte hubku, tu máte rovno dva v jednom. A je to super, ale zase na pravidelné používanie mám radšej klasický sprcháč, lebo toto je dosť drahé a vydrží to tak maximálne mesiac. Takže, ale je to takáto fancy vecička. Máte to v rôznych vôňach. Ďalšie skvelé sprcháč od Balei Douche Gel Green Vietnam pomelo N limetka. Toto, proste všetko, čo od Balei, tieto sprcháče, viete, sú fajné voňavúčka. Toto bola asi limetka, neviem, či to ešte majú. Ale ak majú, tak potom stiahnite, vonia to super. Ďalšia skvelá voňavá vecička je od Dove a je to Shower Mousse, mám všade svoje vlasy, with Rose Oil. A toto je skvelé aj ako pena na holenie. Toto je v podstate sprchový gel v pene, čiže keď to vytlačíte, ono sa mať vynde neskutočne hustá, naozaj že mega hustá pena. Skvelé to vonia, proste toto je pecka. Toto berte, keď ju vidíte. A ďalšia vec, ktorú užite berte tiež od NUX. Toto je poznačka Rev de Miel a je to Face and Body Ultra Rich Cleansing Gel. Všetko od NUX z tej poznačky Rev de Miel je perfektné. Obsahuje to med, je to fajné hydratačné, voňavučké, proste perfektné. Ďalej tu mám nejaké telové skraby. Mám tu od Ezo tento vánok romantiky, japonská sakura. Toto voňalo skvelé. To ale solný peeling, ktorý ja mám veľmi rada. Ale bacha, pokiaľ máte na telo nejaké ránky alebo niečo, pretože keď sa do toho dostane soda, to potom štípe poriadne. Takže na toto bacha. Ale ináč je to fajnúčke, odporúčam. A potom tu mám od Mark tento kávový peeling s peppermintom. On nie je spotrebované 100 polky iba, pretože tie kávové peelingy sú fajn.
ale je potom hrozný bordel v sprche a mi sa to nechce potom prať. Keď si chcem robiť peeling, tak stále potom šahne po nejakom cukrom alebo slnom peelingu a toto potom poviem si, že a teraz nechcem mi sprátať celú kúpeľku a nakoniec to expiruje, takže asi takto k týmto kávovým peelingom. Posledný telový peeling je tento od NUX, opäť z tých poznačky Rêve de Miel a je to Delicious Nourishing Body Scrub, opäť obsahuje to med a cukor, potom nejaké olejčeky, toto je fajnučké. Toto bola taká miniatúrka, ktorá bola v adventnom kalendáriku, má to 30 ml, vystačilo to na dve použitia, čiže nie až tak veľa, ale zistila som, že je to fajn, čiže si potom určite kúpim plné balenie na tuty, pretože toto je pecka. Odporúčam. No a keďže sme tu mali koronu, ešte stále to síce je korona, ale už je to lepšie, tak určite nie len ja, ale vy ste používali strašne veľa krémov na ruky. A mám tu spotrebovaný tento krémik o značky Lumen Arctic Hydra Care Rich Hand Cream. Toto, akože bolo to dobrý krém, ale nie až taký hydratačný. Ja som dúfala, že tým, že to Lumen je to fínska značka a hovoria tu Arctic Hydra Care, tak som myslela, že to bude niečo na štýl o, ako majú Neutrogena tie krémy na ruky, bo Neutrogena má najlepší krémy na ruky. Toto je dosť slabota tým, že to má byť Arctic Hydra Care. Ďalší skvelý krémik Volare Cosmetics Hand Cream. To som mala v nejakom beauty boxe Cherry Extract. Toto vonialo perfektne. Tá hydratácia je taká, ktorú by som odporúčala skôr možno tak na toto obdobie jar, leto, v zime. Aspoň ja chcem väčšiu hydratáciu. Ale fajne to vonialo, toto zbožňoval aj môj priateľ. A potom tu mám tento krémik od Manufacture, tento nie je úplne spotrebovaný, iba do polovičky, pretože som si robila revíziu tých skriniek a toto je už po spotrebe, čiže to vyhadzujem. Je to Mojito zvlačňujúci krém na ruky a nohy. Ja som to nepoužívala až tak často, pretože nie je to až také hydratačné a je to strašne preparfumované, neskutočne. Skôr mi to príde tak ako taká fancy vecička, keď chcete mať voňavé ruky, ale keď chcete hydratáciu, tak odporúčam iné, napríklad tá ich levanduľová rada je oveľa lepšia. Toto mi prišlo také dosť slabé. A poslednú vec z telovej kozmetiky, tu mám tieto ponožky od Neutrogeny, sú tu hydratačné ponožky Sika Repair Food Mask. Toto bolo super, nie je to exfoliačná vec, čiže nebude sa potom tá koža zlupovať, je to čisto iba hydratačná vec. Dáte si to na nohy, samozrejme na čisté nohy, necháte pôsobiť 10 minút, ja som si nechala dlhšie pol hodinu, potom dáte dole, masterujete a máte pety, chodidlá, fajné, hydratované, takže toto odporúčam. A môžeme ísť konečne na skincare. No a našla som tu ešte jednu vecičku na telo. Ono je to síce tiež aj na tvár, je to multi, tento purpose olejček od NUX. Jeho názov neviem čítať, lebo to je naozaj krklomný názov. Ale ja ho používam len na telo a toto je najlepší telový olej. Suchý telový olej, aký som kedy skúšala. Takže myslím si, že ho už poznáte. Ak nie, tak vyskúšajte. NUX majú aj takéto miniatúrky, balenia, takéto balíčky na Vianoce, ale aj tak bežne cez rok, čiže toto myslím, že majú skoro v každom jednom, aj v adventnom kalendáriku, mali 4 z toho až veci, takže toto tu na odporúčam. Vyskúšajte to, keď to ešte nepoznáte. A môžeme sa konečne vrhnúť na skincare, ako obvykle začnem maskami. A mám tu nové masky od Neutrogeny, ktoré sa volajú Hydrogel Recovery Mask, mám túto rúžovú The Radiance Boost The Illuminator, ktorý obsahuje vitamín B3, čiže niacinami, ktorý je skvelý na rozšírené poriky, tak nezrovnalosti na pleti, takže to tu je super. A potom táto je Hydro Boost Super Hydratator a obsahuje kyselinu hyaluronovú. Nie sú to platené masky, ale hydrogelové. Oni sú rozdelené na dve časti, na takú vrchnú a spodnú. Celkom dobre držia na tej pleti, nevyzerajte ako zombie. Ja som dávala fotku na Instagrame, takže sa bežte určite mrknúť, ako to vyzerá na tej pleti odfotené. A oboje sú skvelé, za mňa super, dobre hydratovala, tá pleť bola taká fajná napitá. Ale čo chcem povedať, že v tomto balíčku je naozaj strašne veľa tekutiny, čiže vy keď vyberiete tú masku, toto nedávajte ľahnuť, pretože vám všetko odtiaľ vytečie. Ja keď vidím, že nejaká maska má strašne veľa produktu ešte vo vnútri tekutín, tak je to stále odlenú takéhoto. Toto má asi 7,5 ml a toto viete ešte použiť ešte raz. Buď takto, že si dávate iba na pleť s prstom, alebo keď máte takéto platené masky v takýchto tabletkách, to viete kúpiť na AliExpress, dáte si dovnútra, ono to nasáša všetku tekutinu a máte ešte ďalšiu masku na použitie. Čiže tieto Neutrogeny naozaj majú ešte toľko tekutiny, že to viete ešte potom využiť. Čiže toto je z toho modrého.
a dnes si tu dám na pleť s tou tabletkovou maskou. Takže na toto potom bachne, že sa to všade povylieva. Ďalej tu mám tieto masky od Ezo, toto bol takýto set 5 masiek, alebo to konkrétne masky aloe vera, harmanček, levandulia, olivy a zelený čaj. Všetky boli skvelé, všetky obsahujú bahno z mŕtvého mora, minerály z mŕtvého mora. Naozaj oni sú také fajné hydratačné, zároveň vyčistia tú pleť do hĺbky, ale zároveň ju nevysušujú a hydratujú. Tá pleť je taká fajná linka aj od vás, mám stále odozvu, k vám to odporúčam, že mi píšete, že ste to potom vyskúšali a že ste veľmi spokojní s týmito maskami. To čo je za zvuk, ste pane? Ďalej tu mám masku od Palais, to bola takáto akoby fólia na pleť. Tiež takáto na, že má takú vrchnú časť a spodnú časť. Myslím, že bola taká priemerná. Nebola ani zlá, ale nebola ani nejaká taká vynikajúca, že by som si ju znovu chcela kúpiť, čiže taký klasický priemer. Za tú cenu myslím si, že sa dá. Masky, ktoré vám určite odporúčam, všetkými 20, 30, 50, to je jednokoľkými, sú tieto od Holika Holika. Ja som vám ich už odporúčala aj na Instagrame veľakrát, aj na blogu. Je to Holika Holika Green Tea Pure Essence Morning Mask. Je to maska, ktorá sa dáva ráno a je to 1-minútová maska. Teraz si poviete, že mám čas ráno. Naozaj stačí 1 minútka počas toho, ako si ráno robíte raňajky, alebo ja neviem, si češete vlasy, toto si nalepte na tvár, máte to. 2 minútu dáte dole. A toto je naozaj skvelá, skvelá vec. Je tak pekná nabudiť tú pleť, ja ju zbožňujem. A druhé balenie si kupujem hneď teraz. Peeling na pleť od Ezo. Je to výživný peeling s minerálmi z mŕtvého mora na tvár a dekolt. Tento obsahuje bambucké maslo a vitamín E. Taktiež takýto fajný, ale zároveň hydratačný peeling, ktorý obsahuje olejčeky. A naozaj toto jedno balenie vystačí asi na 3 použitia, pokiaľ si to dáte iba na tvár, pokiaľ sa ti aj krk a deko, tak potom iba na jedno použitie. A to platí aj pri tých maskách z bahna. Masky od značky Glam Glow. Mám tu túto čiernu, ktorá sa volá Youth Matte. Táto je skvelá. Táto vonia. Táto mi vôňou pripomína taký zelený čaj s citrónom. A táto, keď sa nanesiete, a túto, keď sa nanesiete na tvár, tak on vám potom tak zaschne a do hĺbky vyčistí tú pleť. Zdá sa mi, že toto má na tvári aj trošičku štipkať, ale to je OK, toto má robiť. A potom, keď si ju dáte dole, máte ju takú naozaj, že fajn, peknú pleť. Naozaj, ja som bola milo prekvapená, lebo ja som si ich kúpila s tým, že no, som zvedavá, či to vôbec stojí za to, ale naozaj vidno tam ten efekt. A potom tu mám ďalšiu masku, táto je Gravity Matte. Táto je taká, ktorú sa nanesiete, ona zaschne a potom si musíte zlúpnuť. Čiže taká trošku fancy vecička, taká zlupovacia. A je takáto zábavka, no potom to veľmi necítim, že by to niečo s tou pleťou až také zázračné urobilo. Takže keby som z týchto dvoch mala jednu odporúčiť, tak skôr túto čiernu. Mám tu dva produkty na očné okolie. Začnem s korejskou kozmetikou, značka Misha, Time Revolution Vitality Eye Cream. To je takýto červený obal, sklenený, naozaj pekné luxusné balenie. A tu má ešte také zrkadielko, ktoré si cení až tak veľmi použiteľné, ale lepšie ako nič. Toto bol skvelý krém, ani nie je veľmi hutný, ani nie je ľahký, dobre hydratoval to očné okolie, ja som s ním bola spokojná, keď sa náhodou aj dostal do očí, že som si niekedy pošúchala tie oči, neštípal, takže ja som s ním bola veľmi, veľmi spokojná. Je to samozrejme trošku drahšie, táto rada Time Revolution od Myši je už drahšia, pretože skôr je určená už skôr akoby na tú prevenciu proti starnutiu, proti tým vrázkam, čiže tieto rady sú už drahšie, ale toto stojí za to a tento krém má 30 ml, nie 25 ml, takže vám vydrží strašne dlho, lebo na to očné okolie stávate iba veľmi malilinko. A môj úplne top, najobľúbenejší produkt na očné okolie je od Lancôme Advanced Genifique Je, proste Light Pearl. Je to takáto vecička, toto má 20 ml, tiež mi to vydržalo strašne dlho a zároveň je to strašne drahé. Ono, keď to otvoríte, má tu takýto aplikátor, ktorým si viete aj masírovať to očné okolie. Ja mám to strašne rada. Z toho dôvodu, že ja si krém nedám iba tu dole, ale si dám aj na viečko a vlastne až po obočí. A musím povedať, že možno keď ste ešte mladé a nemáte tú kožu, najmä tu na takú povolenejšiu, tak myslím si, že toto je vám aj zbytočné, lebo nejaké účinky asi neuvidíte, ale ja už mám 33 rokov, hej, takže ako
to očné okolie a tá koža najmä tu hore taká už tak sa ťahá, už taká nic moc. A toto keď používam naozaj tá pokožka tu hore je taká spevnená. Samozrejme, že nie je to iba po jednom použití, teda to používate ráno aj večer a ja som tie prvé výsledky videla asi po 2 týždňoch používania, čiže naozaj vidím tam výsledky, je to dobré sérum, toto je sérum, nie krém, čiže ja som potom zdávala toto sérum a potom ešte aj krém, takže potom som videla naozaj výsledky, len je to veľmi, veľmi drahé. On je to v podstate očný odličovač, ale je to v podobe takého keby geliku. A zároveň to obsahuje aj kondicioner alebo nejaké sérum na riasy, ktoré by malo posilniť. To som veľmi nepostrehla, ale toto je naozaj veľmi zaujímavá vec, pretože toto vy si nanesiete na ruky a keby si to roznesiete na to očné okolie, to niečo ako olej, keď si dávate na pleť, ono to roztopí ten make-up a potom zoberiete tampónik, zotriete to alebo nejaký uteráčik a veľmi dobre to odličuje, nepalí to v očiach. Je to naozaj veľmi zaujímavé a veľmi jemné k očiam. Pardon, ešte som zabudla povedať, toto sa volá Lash Conditioning Cleanser. Ostali kremové značky Lumen, tu mám Waterproof Be Face Eye and Lip Makeup Remover. To bola taká tiež miniatúrka, toto bolo tiež dobré, odličovalo to, takže super za mňa. A potom, neviem čo, zaujímajú aj tamponiky, ktoré používam, mám rada tieto od Bell a potom som bola aj v Metre, tam majú tieto Aro. Takže, ale tieto Bell sú lepšie. Od Nuxe po značka Rev de Miel a je to Face Cleansing and Makeup Removing Gel. Toto opäť obsahuje med, je to skvelé, zbožňujem to. Jeden z mojich naozaj najobľúbenejších čistiacich gelov. Tu píše, že aj Makeup Removing, ja si makeup odličujem stále olejom a potom ešte dodatočne s nejakým gelom, ale je super, keď je to určené aj zároveň na odličovanie. Mám tu tonikum od značky Pixi. Vitamin C Tonic Brightening Toner, toto obsahuje vitamin C. Nepíše tu žiaľ, že koľko percentne, ale tým, že je to tonikum, tak samozrejme v toniku ani nejaké vysoké percento nemôže byť vitamínu C, pretože je to v takéto tekutej forme. Aj neviem, že ako vlastne je to tam stabilizované, ale nepokazilo sa mi to, je to fajn. Keď to používate aj s ďalšími produktmi od Pixi, ktoré majú vitamin C, tak naozaj tie výsledky sú úžasné, čiže odporúčam to použiť a používať ako sadu, ako celok. Ďalej tu mám bylinnú osviežujúcu a hydratačnú vodu od Havlíkovej apotéky. Toto je skvelé, som to používala ako toniku, ale môžete to používať aj počas dňa na osvieženie pleti alebo ako podklad pod make-up. Proste ako, ja som toto mala veľmi, veľmi rada. Je to také osviežujúce, fajn, je to prírodná kozmetika, česká značka. Za mňa super odporúčam. Od Cosarex Galactomyces 95 Whitening Power Essence. Mám to poďal spotrebované. Proste nestihla som to spotrebovať, je to skvelá vec. Ale už je to po spotrebe pol roka, teraz som to zistila. Je to naozaj fajné, hydratačné, je to esencia, čiže niečo medzi, vlastne to krok medzi tonikom a sérom. A tým, že naozaj mám strašne veľa tej kozmetiky, tak stále aj niečo nové použijem na tvár a potom sa mi stáva to, že tie produkty nespotrebujem dokonca, potom musím vyhodiť. Takže preto toho roku si už ani novú skincare veľmi nekupujem, pretože chcem veľa vecí spotrebovať, aby sa mi toto tam nestávalo, že skvelé, perfektné produkty potom nestiam spotrebovať. Našla som tu ešte jednu čistiacu vec, je to od značky Apiu Deep Clean Bubble Foam. Toto bola takáto vetička, že vy keď si to stlačili, tak odtiaľ nevyšiel gelík, ale vyšla už rovno pena, čiže je takéto penivý produkt. Bolo to celkom fajn, ale mala som pocit, že mi to veľmi, až extrémne veľmi vysušovalo tú pleť. Takže som to potom dala priateľovi, on to vlastne dosť potreboval, pretože on má rád práve, že tak, keď mu niečo stiahuje až tu pleť, to práve, že nechcem. Ale chlapi toto zbožňujú, preto používajú mydlo, normálne mydlo na tvár, čo proste mu stále niečo kúpim, používaj toto, nepoužívaj mydlo, nie. Takže dala som mu toto, pretože on má rád takéto stiahovanie na pleti a toto to robí. Čiže určite to nie je vhodné pre suchú pleť a možno iba pre extrémne, veľmi extrémne masnú pleť, pokiaľ naozaj chcete taký akoby pocit stiahovania na tej pleti. Potom tu mám ďalšiu perfektnú vec, ktorú som odporúčala miliónkrát, asi je to značky Cosarex a je to One Step Original Pad. Toto obsahuje 1% kyselinu salicylovú. Máte to v takomto tegliku, tu máte už tampóniky napustené, to kyselinu salicylovú, toto je skvelé, pretože ja som toto používala v zime, pretože v zime som mala extrémne citlivú pleť a túto kyselinu 2% od The Ordinary som nemohla používať, pretože mi to hneď spálilo pleť, som bola červená ako rak. Toto som mohla, čiže toto bol taký maximálny limit kyseliny salicylovej. A toto je naozaj skvelé. Je to trošku drahšie, má to 70 tampónikov, stojí to okolo 20, čiže nie je to najlacnejšia vec, ale pokiaľ naozaj nemôžete
takú vysokú koncentráciu kyseliny salicylovej a napríklad máte poobchávané pory, tak tá kyselina salicylová je to perfektná, takže vyskúšajte potom toto. Ja sa to neviem vynachváliť a druhé balenie si tiež kúpim. Mám tu potom aj toto od The Ordinary, ono je tu ešte trošilinku, ale tým, že ja som to nemohla používať celú zimu, pretože naozaj som mala extrémne citlivú pleť, teraz som to vyskúšala, bolo to fajn, ale už sa mi zdá, že je to pokazané, lebo to veľmi, naozaj veľmi zložilo, to veľmi to zmenilo tú farbu, tak som spovedala, že už to asi radšej presne tu vyhodím, lebo predsa len, no nechcem používať nič po spotrebe. Takže toto je fajn, pokiaľ viete zniesť tú kyselinu salicylovú, 2%, pokiaľ nemáte veľmi citlivú pleť. Pre extrémne citlivú pleť by som odporúčala skôr pHa kyseliny, alebo skúste niečo, čo má menšiu koncentráciu ako 1%. Ďalší produkt je opäť z korejskej kozmetiky a je to značka It's Skin a je to Aloe Relaxing Serum. Toto je také skvelé, tiež to nemám úplne spotrebované, lebo je to po spotrebe. Toto naozaj som používala, keď som mala len podráždenú pokožku. Tým, že to obsahuje aloe vera, tak naozaj mi to pokožku vedelo veľmi pekne, tak stiahnuť to začervenanie, zrelaxovať, trošku upokojiť tú pokožku. Takže to som používala skôr tak, keď som mala nejaký takýto problém, ale pravidelne som to nepoužívala, pretože mám iné sera, ktoré sú lepšie, hydratačnejšie, ale toto naozaj je veľmi dobre ukľudňujúce sérum. Veď nie sú úplne spotrebované a sú to tieto produkty od Dermacol, jedno je ružová voda, druhá je levandulová voda a oni sú fajné. Ja som aj bola rada, keď mi ich poslali v PR, ale potom, keď som sa pozrela na to zloženie, zistila som, že oboje obsahujú alkohol, čo nie je až také super, pretože ako tonikom určite nechcem používať niečo, čo obsahuje alkohol. Takže ja som tieto veci používala jedine v lete, keď naozaj bolo veľmi horúco, iba tak proste na osvieženie. Čiže ako skincare určite za mňa nie, má to alkohol a ja ho tam aj trošku cítiť. Nie je to určite hydratačné, keď to má ten alkohol. A ako neboli zlé, ale nechcela som ich spotrebovať a naozaj oni sú už po spotrebe, už zmenili farbu. Trebalo to spotrebovať do 2020. Teraz je jún 2020, čiže to už vyhadzujem. Majú aj úplne inú farbu, takže boli fajn, ale naozaj ja sa už vyhýbam veľmi produktom, ktoré obsahujú alkohol. Nehovorím, že nepoužijem nič, čo má alkohol, ale keď to tam nemusí byť, tak to nechcem a mám strašne veľa dobrých toník, ktoré sú perfektne hydratačné. To je taká skôr fancy vetička, taká voňavá, skôr iba také na osvieženie. Takže tak to asi za mňa. Produkt z dekoratívky je Maybelline Hyper Precise All Day. Je to takáto linka v pere, ktorá je hnedá, nie čierna. Veľmi rýchlo som ju spotrebovala, ale nepoužívala som ju až tak často, takže neviem, koľko tam vôbec bolo toho produktu. Píše tu, že 1 ml, malo by to vystačiť určite na dlhšie, takže neviem, či ona nebola trošku vyschnutejšia, alebo neviem, ako je to možné. Ale veľmi rýchlo, naozaj veľmi rýchlo som spotrebovala. Ona akože ešte maľuje, ale je už taká suchá, naozaj v kuse musím vynechávať proste. Už ju proste vyhadzujem, lebo ťažko sa mi z ňou kreslí, keď v kuse vynecháva, ma to irituje. A potom tu mám riasenky, toto je Max Factor 2000 Calorie Curl Addict, toto som tiež dosť rýchlo spotrebovala, alebo ona je takáto mini, nie úplne, že plná veľká verzia. Táto je skvelá, to som zbožňovala, ona má takú, počkajte, akože takú zahnutú kevku, vidíte. Ona vie nádherne vytočiť riasy, naozaj nádherne, ale zároveň zanechá také veľmi pekne prirodzené, že neurobi také ako by vám pavúčie nožičky. Naozaj, tieto 2000 calorie od Max Factor sú skvelé, som už mala jednu, toto je druhá, ktorú mám, to iný, ako iný druh, ale oni sú všetky skvelé, čiže tieto na určite odporúčam. A potom ďalšia jasenka je od Alciny Vimper Lange, tu som tiež používala, odkedy som ju mala. Ona má ako obyčajnú kevku, ale ona vedela veľmi pekne zvýrazniť riasy, jemne ich vytočiť, ale už je taká suchšia a už keď si ju dám na riasy, tak potom počas dňa mi to potom sa drolí a opadáva, čiže už toto mi naznačuje, že už je stará, treba vyhodiť. A potom tu mám poslednú vec, nie je to nič na skincare, ale to tak iba parfumček, ktorý som mala v tom kalendáriku Rituals. Ritual je to parfum, interior parfum White Lotus a Yi Yi Ren. Čiže je to v podstate iba takáto vec do ovzdušia, pekne to vonia, mám značku Rituals rada, oni majú fajné voniavúčké vecičky, takže len taká infoška, že toto je fajné. A dostali sme sa konečne nakoniec, mne už odchádza hlas, som hladná, takže týmto asi ukončím tieto bye bye produkty. Dúfam, že som vám tu dala nejaký dobrý tip.
že sa možno niečím inšpirujete a niečo si kúpite a vylepšite tým svoju skincare alebo vlasovú kozmetiku alebo telovú kozmetiku a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!